Celeste Buckingham je šťastne zaláskovaná, svoje súkromie si však chráni. Otázka, či je to partner už navždy a či sa plánujú v dohľadnom čase zasnúbiť, ju preto možno tak trochu zaskočila. Zásnuby nie sú. Bola tam asi nejaká chyba v rámci pochopenia. Som dostala prsteň ako darček k výročie alebo k narodenín, mám pocit. A ja som zase jemu kúpila hodinky, ako také len, že sme už boli spolu viac ako rok a bolo to pre nás také dôležité. Takže nie som zasnúbená a nevidím to v veľmi blízkej budúcnosti, ale zatiaľ ten partner vyzerá tak, že by mohol byť ako na život. Aké spoločné bývanie vy plánujete, alebo už bývate spolu? No comment. No daj. Však čo asi? Že bývate. Kde? V Bratislave. Možno. Dobre, takže si nám prezradila, že áno. Čo sa týka otázok súkromia, je Celeste na slovo skúpa. Keď však ide o prácu, vie sa spontánne rozhovoriť. Nový videoklip je k pesničke Hello, ktorá vyšla už na prvom americkom EP minulý rok v novembri. A základ klipu je to, že mám tu 13 nových krásnych misiek. Mám tu rapera Vladisa, budú tu Twinsky, bude tu aj Evelyn. Mám tu Milana Klementina zo značky WTF, mám tu ďalších krásnych ľudí, tanečníka Filip Jankoviča a spol. Prečo práve misky? Veď kopec pekných báb. Je kopec pekných báb, ale my sme sa rozprávali, keď sa riešilo, že možno budú misky a hlavne nové súťažiace u nás v klipe, tak keď sa to riešilo z produkcie, tak sme sa rozhodli, že to pre mňa aj pre nich bude pracovná skúsenosť. A keďže oni len začínajú v rámci tej kariéry, tej misky, myslím si, že to je pre nich, oni to brali tak ako poučovanie trošku aj do tých svojich, vlastne do toho súťaža. Kto vymyslel tú prvotnú myšlienku, že to bude takto vyzerať? Bolo to z tvojej hlavy, alebo niekto ti s tým pomohol? To bolo z mojej hlavy, ale zrealizovalo sa to u Milana Švingala z WTF, je to môj dôverný stylista, aj môj kamarát. A potom vlastne z Playground 13, ktorá je vlastne produkčná firma, ktorá to dneska bude točiť a produkovať. Takže spoločne sme to dali dokopy. Ale prvá myšlienka tej takej čierno-bielej peknej žúrke bola moja, takže... Ďakujem vám ešte raz. Veľmi